Raz, dva, tri. Príjemný dobrý večer, dámy a páni, my budeme pokračovať v programe a tým je stand-up. Stand-up je záležitosť, ktorá sa dá spoznať podľa toho, že niekto stojí na pódiu a rozpráva. Teraz to budem ja, námatkovo som bol vybraný z davu, takže prepáčte už dopredu. Ďakujem. Vozím si svoje publikum, berú síce viac korún ako ja za vystúpenie, ale je to dôležité, lebo inak by som bol osamelý. Ja vám poviem ešte na úvod takú, my to voláme, že to je varba, tak varíme tých divákov. Takže, aby ste chápali, moje motto je trápne, ale dlho, hej? To je zatiaľ zábavné, ale o 12 minút pochopíte, ako to môže byť dlho, hej? Je to subjektívny pocit. Ďalej zvykneme hovoriť, že ak máte radi pointu, tak ja nie som úplne váš typ zábavy, hej? Pointa, ak sa nejaká vyskytne, tak nevyrušujte, ja o nej neviem. Hrám až do úplného vytratenia diváka, čiže vlastne až posledný vie, čo znamená trápne a dlho dokopy. To sú také veci. V prípade, že niečo, čo tu urobím, považujete za zábavné alebo smiešné, tak sa prosím smejte. Áno, ďakujem. Aj smiech ľútosti beriem, to je fajn. Áno, bude to ťažký večer, výborné. No a v prípade, že čokoľvek, čo sa stalo tu na tomto pódiu je zlé alebo trápne, tak prosím tlieskajte. Teraz. Aj vynútený potlesk je potlesk, paráda. No, takže ja budem robiť stand-up, to znamená, že budem rozprávať niečo, čo vlastne nemá ani význam, ani začiatok, ani koniec, ale medzi tým by mali byť aspoň 4 vaše úsmevy alebo smiechy, to je už taká vyššia ambícia. Ja mám taký charakter, ktorý šušle, čiže ja budem šušľať, takže rovno to vysvetlím. Tento pán, ktorého sme sem pozvali, aby predviedol stand-up, je tu trošku mimo, pretože úplne nechápe súvislosti a preto mu prepáčte, že téma toho stand-upu je trošku nesprávne vybratá. Ak dovolíte, ja ho pozvem. Dobrý večer. Tak... No, príjemný... Až mi je trapnú. No, príjemný dobrý večer. Ja som veľmi rád, že som tu, aj keď je pravda, že oni ma pozvali na úplne inú akciu, len som zle odbočil, tak som tu, ja som mal ísť na zraz veteránov rozprávať, hej, ale som odbočil, tak ma prichýlili, že teda nech porozprávam. Neviem ja nič o stredoveku, asi desi v strede to bolo nejakého veku, tak asi toľko, vtedy mali o dosť menej Wi-Fi a giga a DVD, ale o dosť viac a také. Čiže tak ja vnímam stredovek a bol to tak, hej, toľko. No ale, takže mňa to aj mrzí, aj teší zároveň, čo vlastne neviem, čo ma to, ale že vám môžem tak porozprávať, lebo mňa pozvali na ten zraz tých veteránov, ja som mal kedysi vozidlo, ktoré sa volalo, že Old Cit. To bolo staré, také rumunské auto, pozná to niekto na stredovekom festivalu? Poznáš to? Čauko? No, tak ty si... Čaute, babi, jak som takto smiešný, tak som na vrchole kariéry. Horšie je, že toto už môže byť vrchol večera a pojeme už len dole, čo? To neviem. No, tak, ja som hrozne rád, že vám tak porozprávam. Začal by som tým, že to je auto, to je paráda. To rumunskí inžinieri vyrobili, babi, počkajte. To rumunskí inžinieri vyrobili tak zle, že sa to nedalo používať, tak celý ten patent predali Rumunom a oni ho začali vyrábať, že jaká paráda, to ešte aj vylepšíme, hej. Takže takéto auto s takýmto názorom som zdedil po tatovi, ktorý už mal skúsenosti a mi hovorí, si zažiješ. Lebo povedzme si otvorene, Old Cit je pomsta, hej, to je... No, ale poviem vám, mne sa aj stalo, však vidíte, že som aj taký ako nie som hnusný, alebo čo, mal som priateľku, no a tak som ju pozval, že som to tak ako zachomejtol, že ona si myslela, že ide stretnúť kamošku, ale ja som s ňou išiel na rande, ako ona nevedela, bola prekvapená, že sme sami a teraz už si zober, som mal ten Old Cit a si vravím, teraz jej ukážem, že vo mne žije duch pretekára, že človek, čo vie jazdiť ohromne.
som ju zobral na také letisko, tam bol trošku takto malo napadnutý sneh. A si hovorím, teraz ti ukážem všetko, šmíky, ručné brzdy, bude hýkať, že aký som ja Fittipaldi, ale jak sa volal. Hej, a že dobre. A teraz už sedíš v tom ocite, naštartuješ hneď na 8 krát, alebo tak, úplná pohodička, nakopneš, všetky 4 valce idú, hneď prekvapenie, normálne večer zachránený, zaradíš tam jednotku po minútke, hej, nájdeš ju. A ona už všetko prebehlo, pýtala sa, prečo tam není kamoška a tak. A už zarýva ruky do tej sedačky, vieš sa, už sa bojí, že pôjdem rýchlo, všetko a ja vyrazím. No skôr, hej, akože a ideme jak gula, hej, asi to šiniem, chcem nabrať rýchlosť. Do toho sa dívam po krajine, moje zajac ma obieha. A nešiel som až tak rýchlo, ja sa aj bojím trochu. A ocit nedovolí, chápeš? Tak som už, a šupujem, vrajím, tam na konci zaťahnem ručnú brzdu, všetko. Už sa blížim, zaťahujem ručnú brzdu. No len Rumúni inžinieriu prdli na predné kolesa. Čiže dostávaš sa do šmiku okamžite, nie to, čo si chcel, ale to, čo chce ocit, hej? A ideš pomaly pomerne, takže asi tak 20 minút vieš presne, kam ideš nabúrať a nič s tým nevieš urobiť, hej? Môžeš si vyskočiť, ošúchať okno, naskočíš a ešte si nenabúral, hej? No, napálil som to do takého betonového stĺpika a hneď som chápal, že mi rande asi skončilo. Tak ona chudera išla pešo domov a ja som čakal do rána na traktor. Ale vieš, to je ocit ti to dá. Že ty si v tej prírode hodiny a hodiny sám odkazaný iba na pomoc ľudskú, chápeš? Že to ťa naučí, vieš, že to je tá krása a máš čas na seba. Lebo na ocite to není o tom, že kam sa vyberiem. To je príliš zložité. Vyberiem sa. Hej, to je prvá otázka. Ja som napríklad raz išiel z Dolného Kubína 8 hodín. Sa pýtaš, že kam? No nikam. Som sa snažil odísť. 8 hodín. Som sa nedostal. Ale pozor, vieš čo je ocit? Ocit je najrýchlejšie auto. Na začiatku každej kolóny. Máš ich za sebou, ideš jak pán. Sa ti podarí, si dáš aj okno dole a ideš, vieš, chápeš? A to je, ocit, s ním sa dajú zažiť veci, že tí ostatní vodiči, oni chápu, že to nie je v pohode, že toto je na ceste, hej? Čiže máš rešpekt. Oni nevedia, či je lepšie byť pred tebou alebo za tebou, vyhýbajú sa, hej? Napríklad taká srna, na ocite v živote srnu nezrazíš, lebo ona vyjde z lesa, pozrie sa, a si to nemyslíš vážne, človek? Toto si vyrobil? A už sa chodia na mňa húfy srn pozerať, že či som není normálny, hej? Nezrazíš zvieratko. Ale ocit má hrozne veľa dobrých vylepšení. Napríklad tam, kde sú na normálnom aute smerovky, on má diaľkové svetla. A ty ideš z úrivých 40 do križovatky, hej? A všetci vedia, že čo si budeš robiť, lebo blikáš jak dilino. A diaľkovými, ale nevedia, kam pôjdeš, vieš? Hneď máš rešpekt, všade máš prednosť, chápeš? A ten ocit, to sú veci, s ním zažívaš, to je nálada, to auto má charakter, hej? On napríklad ti ukáže, ako je vonku. Keď vonku prší, vnútri je mokro, hej? Keď vonku mrzne, znútra von nevidno, lebo máš zamrznuté všetko. Pustíš si kúrenie, no ale asi len kvôli zvuku, lebo teplo ti nedá, hej? Ale napríklad na jar ti pripomenie jeseň, keď sa náhodou spustí ventilátor, lístočky vylietajú. Je to auto, ktoré je späté s prírodou ako malo ktoré. Alebo zdvihneš kapotu a si hovoríš, čo to tu je za taká páka, na čo to tu je, že toto čo je? Dáš to dole a tam je napis, aj po anglicky prekvapivo, že štartovacia kľúka. Že počkaj, sme v 20. storočí. Nie. Budeš to potrebovať každý deň. Akože kľúčik je prepich. To je nič, to zahoď, lebo máš kľúku. A je to výborne vymyslené. Dáš tam kľúku, tak to otočíš a ona sa zabudne dať vybrať. Čiže máš vpredu vrtulu a musíš mať ku kľúke ešte veľmi ťažkú drevenú palicu, ktorou ju vyrazíš odtiaľ. Čiže ty si myslíš, že idem si naštartovať auto. Čo ti šibe? To je poldňová adventúra, hej? Akože máš týždeň voľno, môžeš zamýšľať, že sa vyberieš na výlet.
pripravíš auto, chodíš ho sledovať, je blízko pri kaluži, zacítil ju, nenaštartuje. Chápeš? Je príliš sucho, neodparuje sa benzín, nepojde to. A ocit napríklad, ja som chodil s ním teda iba do servisu, to boli moje najčastejšie jazdy. A tam bol taký mechanik, čo hovorí, že to tvoje auto je špecifické. A že prečo? Že vyrába hrozne veľa elektrickej energie. Tak to je dobre, čo si tam dám? Dvojplatničku alebo čo? A on že nie. Že dal som ti tam žiarovku, ktorá to konzumuje. Čiže mne v motore blikala žiarovka, ktorá žrala prebytočný prúd. A ja som chodil frajer, že aha, mám osvetlený motorový priestor. Len to malo, kedy som tu mohol ukázať, lebo väčšinou neštartoval, vieš, takže to bolo... Ale ocit, keď išiel, keď náhodou, že išiel, tak išiel. On bol tak zapálený pre vec, až mu začal horieť karburátor. A normálne sú karburátory, na tom je železo. Tu tí rumunskí inžinieri prišli s nápadom, či tam náhodou nedať horľavú gumu. A dobre urobili, lebo hneď máš zábavu na ceste. Keď na tú gumu umiestnia ešte takto na motor horúci, umiestnia rezervu. To, že ti začal horieť karburátor, si nevšimneš, lebo v tom aute ešte 215 zvukov, ktoré riešiš. Vieš, že som tu dobre, hentam, to je výfuk, ten ťahám, to už od hentia, to je dobre. A zrazu príde rana, lebo rezerva vybuchne a oplieska ti tú kapotu o predné sklo. A to je zmena. Hneď človek prehodnotí život, chápeš? Hneď ti prebehne film, čo všetko som v živote vykonal. Oci ťa nutí sa zamyslieť. A ty si ani nemyslíš, že ty si povieš ako pán tvorstva, že auto odvez ma. Ocit, keby mal ramena, tak robí celý život toto. Akože mám ťa na haku. Nejde. A to auto zbližuje ľudí. Zbližuje. Väčšinou pri tom aute stojíš, ide o to, že či už si objavil v sebe ten vnútorný pokoj, alebo ešte doňho kopeš. Hej? To sú také dva momenty, ale ocit je naozaj auto prekvapení. Ja som raz išiel v zime a to bolo krásne, idem do zatačky, takto som urobil s volantom, čo sa v zatačkách robieva, hej. No nie, prechytával som, aby som bol podľa zákona, hej. 3/4 na 12 si držím, či od 10 2. Odbačam, len auto to nevnímalo, že ja mu dávam pokyn, hej. Ono si vybralo pole, to bolo parádne. Tam som zabrzdil, preoral som tam čoto a ostal som tam potichu sedieť. A zrazu sa mi otvorili dvere, som sa zlakol, že čo? A pristúpil človek. Sadol si a povedal, nič mi nehovor, zoženiem traktor. Nie je to krásne, že ľudia chápu, čo otci všetko ti v živote vyrobí. Ja som raz zobral inú ženu, tak už viete, že v mojom živote sa 2 ženy vyskytli. Som sa tak poodhalil, som ju zobral akože na rande, že v Olcite, že čo. No ale bolo tam taká vrstva blata. A jemu sa jedno koleso šmykalo, druhé nie, niečo sa mu zlomilo v motore a on ma tam nechal celú noc a ja už som sa tešil, že teda zakempujeme, pokecáme všetko. Do 15 minút ma mlátila výstražným trojuholníkom. Takže neúspel som. Chcem vám ale na záver tohto všetkého povedať, že priatelia, kupujte si takéto autá, lebo vás vrátia do prírody. Ty ideš ráno do práce, pozrieš sa na to auto a vieš, že pôjdeš pešo. Vráťte sa k prírode, zahoďte mobily, kupujte Olcity. Ja vám ďakujem veľmi pekne, majte sa dobre, príjemný večer, dovidenia. Áno, ďakujem veľmi pekne Jurajovi Šokovi Tabačkovi, ktorý práve odchádza. Zvláštny, šušľavý človek. Ďakujem pekne. Prosím? Ešte si sa zbláznili, veď mám našušľané do nedele. Nedeľa dneska. A čo chcete? Lezie svíňa. Áno. Ja vám poviem o skautoch niečo, chcete? Áno. Hej. Ale iba trochu. No dobre, ale musím ho zase zavolať. Dobre. Choď, poďo. Poď sem, nie? Poď sem. Rozprávaj. Príjemný dobrý deň vám všetkým, úplne až vám. Až vnútra prajem sám. Mňa poslal Peter, teda Jožo, ale Peter,
lebo on je náš skautský šéf a on povedal, že treba agitovať. Neviem, čo to je, ale to začína na A, agitovať, to je význam. A že vám mám porozprávať, že skaut je dobrý. No, to je krása. Úprimne sa usmievam. Skaut treba zažiť, lebo toľko šanci zomrieť nedostaneš. Vieš? Ja keď som bol taký malý, že som si to až všimol, že som malý, ale ja som potom sám dokázal z toho sa dostať, som vyrastol. Ale keď som bol taký malý, tak som si uvedomil, že chcem niekam patriť. Ja som bol dosť taký introvert do seba. Tieň bol môj najlepší kamoš, môj tieň, ale s ním sa moc nenadebatoval, vieš, ako na balkone sám s tieňom v rohu, to je také. A hovorím si, chcem niekam patriť, k niekomu, k nejakej vyššej inštancii, kde si? A vtedy som videl, ako deti o nejakej hodine o 5 chodia za sebou do nejakých dverí. Poňal som náhle podozrenie. Začal som to špehovať a pouhým okom som odsledoval, čo sa vnútri deje. Scouting. Nevedel som, čo to je, či tam opravujú pneumatiky, alebo neviem čo. Tak som tam raz normálne zobral som všetku odvahu, čo som mal, do vačku a išiel som. Som mal nožík, rybku, to bola moja odvaha. Prišiel som tam, hovorím, dobrý deň, neviem, čo robíte, ja chcem s ľuďmi byť. A prišiel ujo v baretke, prísny, vysoký, s jedným okom takto. Poď, chlapec. Už som sa bál a to ešte sa nič nedialo. Ty chceš byť scout? No, máš rád prírodu? Hovorím, ja neviem, ale ona ma môže mať rada. A hovorím, no poď, to ti z hlavy vytlčieme. Tak som tam vošiel a už to začalo. Podozrivo sa tam pohybovali ľudia v uniformách. Boli také kaky, neviem, čo to je, ale šatky mali akože upravení. Si hovorím, čo to je? Oni, že to je ich rovnošatá, už hneď dávaj do rohu, viažeme uzly. Čo im šibe, ja neviem, čo to je scout a viažem uzly, ale dobre. A potom vraví, poď sem, dám ti klobúk. Akože prečo? No lebo to je súčasť uniformy, som ho chytil malý. Hneď mi chcel naznačiť, že niekto predo mnou to už nedal. Oni majú vysokú úmrtnosť, mladí skautici. Pretože skauti sú drsní a príroda číha na každom rohu. No, a potom mi povedali, že som tam začal chodiť a už som sa naučil, čo všetko to skrýva, rozprával príbeh o tom, ako bol na záchode a niekto ho zachránil a potkany tam boli a strašné záležitosti a už neviem čo. A potom ale všetci začali dvíhať obočie. Čo? Tak, jak tu stojím, hovorím, čo je? A oni, že bude tábor. A hovorím, paráda, čo je tábor? A tak mi povedali, že tam musíš byť, to sú najväčšie zážitky, krásne šupy, všetko. Tak už som sa nachystal, dal som si tú rovnošatu, čo som nafasoval. Inak je to iné, keď v rovnošate prejdeš cez mesto, ako... Nie je to úplný obdiv, ale už to není hanba, hej? Akože pohoda. Som sa tam vybral a už ideme. A začalo to parádnou hrou, že my ti zaviažeme oči, kde si ťa odvezieme a ty tam prídi. Kde, odkiaľ, prečo, nie do lesa? Už v lese som si to dal dole, všetci kamaráti prchli, lebo zjedli mach a videli, kde bola táto lienka, už vedeli, kde je sever a utekali. Ja som sa bal pohnúť, lebo sa mi zmení krajina a zomrel som. Zapamätám si toto miesto na dlho, fotil som si ho do hlavy, no ale zotmelo sa, takže fotky mi boli na nič, keď som nič nevidel. No a to potom sa vyberieš, akože hľadám tábor, alebo čo, idem tam, ale každý konár je nepriateľ, ťa dochrume za 8 sekúnd, ty ho nevidíš, že on o tebe vie, na teba čaká. A ešte urobí toto, aby ti presne do oka pichol, chápeš? A už ideš dochrumaný, doškrabaný, ako keby ťa medveď ho sotil dole šutoviskom, prídeš tam a robíš, tradá, tu som! A oni, že jej, to je milé, my sme už ani nerátali, že prídeš. Tak hneď vieš, že teda s tebou sa počíta, hej. A hneď ako som prišiel, vravia, no dobre, tak budeš strážiť oheň. Lebo pozor, u skautov je ohnisko posvetné, do ňoho sa nevstupuje, iba keď sa robí oheň, jeden má povolenie a ja som mohol strážiť oheň. Oni to majú tak dobre vymyslené, ja som stal presne tam, kde už končilo to teplo a to už začínala úplná mraz. Čiže teplo na mňa nedočiahlo a ja som stal a díval sa, ako horí oheň a mal som tú
tú bohovskú šancu ho strážiť. Však horel. No, ráno ma prišli zobrať, otočili ma na slnko, ja som po 2 hodinách sa začal hýbať a hovoria, toto si dal veľmi dobre, môžeš ísť teraz do lesa. Taký deň bobríka mlčania. Hovorím, mlčania, to ja nedám. Tak ti to skombinujeme, nech si robíš 2 aj odlúčenia. Hovorím, počuj, jaké odlúčenie? Teraz som sa vrátil, tma ma vyplula, ani neviem kde, tu som ho len stražil, zas ma hádžeš hen tam. Áno, zas išiel som do lesa, tam som sa mal 24 hodín sám živiť. Čo živiť? Mňa spadol lístok, ja už som sa bál, hej. Keď prebehla kuna, tak ja som bol v strese, mne tak bylo srdce, že mi to až na päte pulzovalo, chápeš? Nevieš, čo máš robiť, čo? Máš kameň v ruke a čakáš. A už máš aj nápady, či vlastne seba neudreť, či sám seba neutratím radšej, hej? Ale potom sa čosi zmení. Niečo sa z tebe zlomí, chrbtica. A nie, to som nemyslel. Čo si sa v tebe zlomí a zrazu to celé chápeš. Vieš, že táto ďatelinka je kyslá. Vieš, že henta sová húka takto. Počuješ, že to, čo prebehlo, je srnka. A je ti všetko jasné. A vtedy pochopíš, že si s prírodou splynul. Keď ti brezová kôra chutiť začne. A ešte to z radosti zaješ troškou hliny. To je. Potom sa vrátiš úplne zmenený z toho lesa. Tí ľudia ti už vlastne nič nehovoria, sú to len také rozprávajúce tváre. Už si trošku aj otrhnutý od reality a vtedy ťa chytia, že poď, ide byť výcvik, ideš sa byť naučiť vevericou. Počkaj, tak teraz som sa zbavil humanoida v sebe a mám byť veverica? Nie, to je jedno. Navlekli ma do takého starého leteckého overalu a bol dosť špinavý a starý, aby mi bolo jasné, že v ňom už aspoň 2 zahynuli. A povedali, veverička sa hrá jednoducho. Vyležeš na smrek úplne hore, rozknišeš ten vrcholec, keď sa dotkne druhého, prelezieš a takto dokážeš vrchom lesa prchať. Ja nechcem prchať, ja chcem 5 rokov sedieť teraz na mieste a nič nerobiť. Nie, musíš. No tak sa tam leziem, dobre vykonám, hej. No ale tak oni ti nepovedia, že nemôžeš ísť úplne na úplný koniec. Čiže posledné, čo si pamätám, ako takto chytám ten vrcholček, ostáva mi v ruke a ja klesám. A neklesám, že voľným pádom pohoda. Každý konár si nenechajú šancu ti flasnúť. Čiže kým dopadneš, dostaneš ešte 4 riadne, dopadneš si na zemi a si hovoríš, ty paráda, asi mám otrhnutú obličku, ja pôjdem do nemocnice. A oni nie, to bolo slabé, ešte raz. Je to fér, dajú ti šancu otrhnúť si aj druhú, zas chápem, hej? Ale potom už ťa napadajú rôzne veci po takýchto príhodách. Sám seba zbadáš, ako beháš po lúke a hľadáš vretenicu, aby si sa ňou doďobal, aby si úplne skončil, hej? Ale vretenica nie, placha, zmija, kde si prchne. A potom, ale prišli všetci, dali nás nastúpiť a vravia, bude hra. No tak keď vy tábor, že parádu voláte, toto voláte tábor, tak čo bude hra preboha? Si budem píchať nožničky do oka, alebo čo? Že nie, neboj sa, to je paráda. V noci sa to... paráda. Dáme ti šatku a nikto ti ju nesmie získať, je to jednoduché. Keď do rána ti šatka zostane, si scout, jak sa patrí. Dobre, tak mi dali šatku a stál som tam. Oni odišli, zotmelo sa, začala sa hrať, niekto kričali. Ja vrem, ja odtiaľ to nejdem, ja neviem, čo je tam tma, ja sa tam bojím, les ma raz prijal, vy ste ma vyťahli späť, ja toto nebudem riskovať. Ale zrazu vnútri cítiš pochody. Nie úplne mozgové, skôr tie potreby, hej? Musíš a tak v jednom momente... No musíš občas sa zbaviť vody, ktorú telu vyvrhne, hej. Tak som sa na to pripravil, že to idem vykonať. Vtedy beží okolo scout, buchne ťa do chrbta a ty tak nepripravený padáš do najbližšieho jalovčeka. No a viete, aké má ihličky jalovček? To, že ma našli podľa kriku, vôbec není prekvapením. Ale to, že ma ešte 2 hodiny nemohli chytiť, jak som behal, to bolo prekvapenie pre nich. Takže ja by som povedal len toľko. Ako počujete, scout je plný krásnych príbehov.
plný priateľstiev, spoznáš prírodu a hlavne spoznáš seba. Takže nekašlíme na to a buďme skautami, lebo byť skautom znamená byť dobrý k ostatným, urobiť aspoň jeden dobrý skutok denne. A jak toto vyzerá, že skautom nemám rád, tak je to fajn. Majte sa pekne, dovidenia. Priatelia, naozaj už sa to nedá počúvať. Takže ja vám prajem ešte príjemný zbytok dňa. Dúfam, že sa budete mať dobre. Dúfam, že ste si to tu dnes užili. Že šarišské hradné hry boli pre vás tie správne. A že to bol ten správny deň, kedy nás napríklad obišiel dážď a tak príjemne. Počas toho, ako som vám rozprával tieto blúdy, som videl 2 blesky tam vzadu. Takže je to paráda. Ja myslím, že všetko toto zlé nás obchádza. Dúfam, že sa tu stretneme o rok a dúfam, že táto akcia sa bude rozrastať a hlavne, že tá akcia pomôže hradu, aby mohol nadobudnúť ten správny rozmer preto, aby sa tu takíto parádni ľudia mohli stretávať. My sme ešte dnes hovorili, že sa pokúsime vyhlásiť výsledky toho, koľko sa nám podarilo vyzbierať peňazí práve na záchranu tohto hradu, ale ešte tieto informácie nie sú dostupné v tomto momente, takže určite budú niekde uverejnené a vy si ich určite dajte si www.niekde.sk a tam to bude. Alebo ak by to tam nebolo .pl. Dámy a páni, ja som vám Juraj Štoko Tabaček. Prajem vám príjemný večer a veľmi pekne ďakujem. Dovidenia.